Áno. Ahoj. Čo chceš? Musíš byť na mňa stále taký nepríjemný. Že to hovoríš práve ty. A prišiel som ťa skontrolovať. Či neplačeš za Adamom. Doktor Ondruš bol vynikajúci chirurg, ale si na omyle plakať za ním nebudem. Chci svoje psychiatrické postupy skúšať na niekom inom. Marek, prestaň. Ja ťa poznám. A viem, že ťa niečo trápi. Do paroma, tak ty mi nedáš pokoj, čo? A keď ti to vyklopím, tak čo, potom vypadneš, zmizneš? Áno. OK, máš to mať. Zuzana sa so mnou rozišla, dala mi kopačky. Spokojná? To ma mrzí. Ale prosím ťa, prečo ti to tvoje? To ma mrzí, ako si neverím. Naozaj ma to mrzí. Ale Zuzana nebola vhodná partnerka pre teba. A kto by bol? Nebud aj ty? Marek, ja ťa poznám. Viem, ako ti pomôcť. Viem, ako na teba. Vilmo, prosím viem ťa, sa o teba postaram. Kašli na to, my dvaja. To sa už nikdy nevráti. Až taký zúfalý nie som. Ty si prečo myslíš, že neustále po tebe všetky ženy túžia? Zuzana ti dala jasne najavo, že to tak nie je. A možno by to tak bolo, keby si mi ty z ničoho nič nestrčila jazyk do huby. Marek, nezabúdaj, že som možno jediný človek v tejto nemocnici, ktorému na tebe záleží. Tak si to nepokazaj u mňa, dobre? Vilma, nefandi si, nepotrebujem ťa. Mám tu v tejto nemocnici so svojimi podanými veľmi priateľské vzťahy.